čau dnešného videa. Dneska si ideme zahrať First Phantom Home Alone, prvá epizóda. Takže dajte like a odber a zvonček, hej. Takže užívajte toto video. Ja to jasné. Zoberte si nejaké papkanie a užívajte. Ideme na to. Takže nechcel som to dávať na Reddit. Také. Je leto. Takže naši rodičia išli na dovolenku, takže sme doma sami. Ale sme v izbičke dákej. Môžem si to... Aha. Budík nám zvonil, dobre. Je 8 hodín večer. Takže poknime sa tuto, čo tu máme. Rádio. Nie je zle z toho rádio, normálne. Dobre, takže tuto... Tam ajú homework. Budeme si robiť homework. I did have homework. Som hladný. Hladnúčky, takže ideme. Mama nám napísala, že nic nemusíš objednávať. Urobila som ti lasagne na ráno. Koukni sa do chladničky. Tak sa ideme kouknúť do chladničky. Takže tak. Aha, počkaj. Oh my god. Dobre. Chladnička. Si toto. Dobre. Kam to mám dať? Prejeme si to. Ideme sa pozrieť po izbe. Aha, aj bazénik. By sa na to hreje. Budeš popozerať. Čo to je? Nevadí. Asi to nejako je problém hry, nevadí, ideme si to zobrať. Takže ideme si zobrať. Už sa teším. Ideme asi papať. Aha, zapnú telku musíme, jasné, zapnú telku. Počuj, že tak doklopa. Ja som tak ho počul klopať a sa mi to nepáči. Zapneme si telku. Telku. Filmik, fajnový. Filmik. Čo to bolo? Oliver. Dač napísané, ale nám je to úplne jedno, lebo my si ideme tak ňam. Ideme hore. Ako nám to laguje, som to nepáči. Aká problém hry, alebo... Dobre, ideme sem. Ideme raz si robiť asi domáce úlohy. Ideme na to, robíme si úlohy, jasné. Ach jaj, ľudia. Úlohy. Päť hodín. To je asi polnoc, ne? A ideme do postielky, takže úlohy ideme dom. Mama. Teda Paula, my máme Paulu, tam alebo tam, neviem, počkaj, nesvieti sa. A máme peknú izbu ináč, pekná izbička, komplekt americká, 1 hodina.
Ideme na to. Takže stávame z postele. Chcel som sa ísť. Tak sedíme super. Paula, to je Paula určite. Tento hlas, tieto zvuky sa mi nepáčia. Fúda, kde ja? Zase spíkať. Počkaj, toto ne. Kto je to u dverí? Ne. Si nerob si so mňa srandu. Tak, ne, toto ne. Kam nejaký debil. Rýchlo, utekaj. Utekaj. Zlako, kámo. Máme ostať. Tak ostaneme. Ostaneme v posteli. Čo si píše? Yuki's lock every door no matter. No answer the door. Ty debil. Ty kokot sa nám vlúpal do domu. On mi rozbil okno. To je Paula. To je suseda Paula, počkaj. Suseda Paula. Suseda Paula mi zazvonila na dvere. Áno, všetko pôjde. Dobre. Pecka. Všetko pôjde, bude dobré. Všetko bude dobré, fakt sa teším. A ak užívate video, dajte lajčík. Lajčík. To, že máte dačo dobré na jedenie. No. Sadni si na stôl, alebo daj vodu. Ja sa bojím. Kde sú policajti? Policajti majú prísť? Aj cops majú prísť. Idem dole. Tak asi ne. Tak asi ne, ľudia. Nikam nejdeme. Budeme tu čakať. Asi tak, no. To v Rici. Je to v Rici, tak budeme čakať. Policajti! Policajti! My sme dokončili prvú časť First to Phantom. Paula! Trochu nám to nejako láglo. Paula! Ideme z druhej strany. Chalani, let's